Čaute knowledgeáci. Keď v obchode vidíte rôzne druhy známeho či neznámeho ovocia, zeleniny a iných srand, zamýšľate sa nad tým, ako rastú? Veď všetko musí nejak vzniknúť. No a v tejto sérii sa budeme dozvedať nielen o tom, ako rastú, ale povieme si čo to aj o každom z nich. Dnes si predstavíme úvodné trio kiwi, ananás a sezam. Za myšlienku ďakujem kamošovi Kubovi, budem sa ho snažiť prizvať na nejaké z mojich ďalších videí, pretože to je fakt super týpek so zaujímavým rozhľadom. Tak poďme na to. Ako prvé si dáme chlpaté kiwi. Kiwi je plod popínavých drevin rodu Actinidia a rastie teda podobne ako vinič. Má tmavozelené srdcovité listy, ktoré sú špirálovito usporiadané na stonke a opeľujú ho prevažne včely. Existuje asi 60 druhov kiwi a stovky odrôd, ktoré sa zvyčajne pestujú v miernych oblastiach po celom svete. Pochádza z Číny a používa sa v ľudskej strave už stovky rokov. Toto ovocie bolo pôvodne známe ako čínsky egreš, Novozélandania ho však premenovali na kiwi kvôli podobnosti s vtákom kiwi. Kiwi je veľmi obľúbený a často konzumovaný kvôli svojej príjemnej chuti. Stredne veľké kiwi obsahuje iba 46 kalórií a je tiež prospešné pre zdravie vďaka vysokému obsahu cenných vitamínov a minerálov. Obsahuje totiž dvakrát viac vitamínu C ako pomaranče a je tiež bohatým zdrojom vitamínov E a K. Botanicky patria kiwi do skupiny bobuľ a každý rok sa vyprodukuje viac ako 1 000 000 tón. Rastlina kiwi môže produkovať plody až 30 rokov a môže prežiť viac ako 50 rokov. A čo taký ananás? Rastie hore alebo dole hlavou? Ananás je rastlina, ktorá patrí do rodu bromélií. Na rozdiel od iných členov tejto skupiny, ananás je jedlé a chutné ovocie. Pochádza z Južnej Ameriky, do Európy a Ázie ho priviezol Krištof Kolumbus a následne ho ľudia začali masívne pestovať. Ananás môže rásť v rôznych terénoch, pričom preferuje mierne kyslú pôdu. Nemá rád nízke teploty a počas dňa vyžaduje veľa slnečného svetla. Okrem jedálnička sa používa aj vo farmaceutickom priemysle, pretože obsahuje látky a vitamíny, ktoré sú prospešné pre ľudské zdravie. Napríklad obsahuje bromelain, čo je látka, ktorá rozklada bielkoviny a uľahčuje trávenie. Ananás nie je na zozname ohrozených druhov a exemplárne kusy tohto ovocia môžu mať váhu až 13 kg. Ananás je bylinná rastlina, trvalka, ktorá má krátke a podsadité stonky, pričom môže dosahovať výšku 1 až 1,5 metra. Jej listy sú ostré a na povrchu pokryté voskom. Ovocie ananásu je výsledkom fúzie, čiže zlúčenia 100 až 200 jednotlivých kvetov. Opeľujú ho kolibríky, včely a ananásové chrobáky. Takmer všetky časti ananásu možno použiť na výrobu octu a alkoholu a nejedlé časti sa môžu používať ako potrava pre domáce zvieratá. Ananás môže žiť a produkovať ovocie vo voľnej prírode až 50 rokov. Sezam, otvor sa! Sezam je vysoká ročná bylinná rastlina tropických a subtropických oblastí starého sveta, pestovaná pre svoje olejnaté semená. Pravdepodobne pochádza z Ázie alebo východnej Afriky a teraz je ju možné nájsť vo väčšine tropických, subtropických a južných oblastiach sveta. V 17. storočí sa sezamové semienko prenieslo do Spojených štátov z Afriky. Predpokladá sa, že sezamové semená boli jedny z prvých, ktoré sa používali na výrobu jedlého oleja. Sezam je robustná plodina, ktorá potrebuje len malú poľnohospodársku starostlivosť. Rastie v suchu, vo vysokej horúčave a stačí jej zvyšková vlhkosť, ktorá ostala v pôde po daždi. Je to plodina, ktorú môžu pestovať poľnohospodári aj na okraji púšte, kde žiadne iné plodiny nerastú. V závislosti na podmienkach môže dosahovať 50 cm až 2,5 metra. Niektoré majú konáriky, niektoré nie a kvety vyrastajú v pazuchách listov. Lúpané semená sú dlhé asi 3 mm a majú sploštený tvar hrušky. Pri zbere bola potrebná značná pracovná sila, aby sa zabránilo strate semien, ktoré sa vo veľkej miere rozptyľovali zo suchých semenných kapsúľ. V 20. storočí sa vyšľachtila odroda bez rozptylu, čo umožnilo zaviesť mechanizovaný zber. Sezam je vynikajúcim zdrojom medi, veľmi dobrým zdrojom mangánu a dobrým zdrojom vápnika, fosforu, horčíka, železa, zinku, molybdénu, vitamínu A, niekoľkých vitamínov B, selénu a vlákniny. Knowledgeáci, ak sa vám video páčilo, dajte like a pošlite ho aj vašim priateľom. A aby ste nezmeškali ďalšiu časť, ako rastú, prihláste sa na odber kanála Knowledge v hrsti. Ďakujem vám ešte raz za pozornosť a ako vždy, prajem krásny deň. Čaute.